Krátky Bitcoin update, poďme sa na to spolu pozrieť. Bitcoin voči americkému dolaru, tak čo sa týka Bitcoinu, tak Bitcoin nám momentálne vystúpal na 76 000 USD, kde bol okamžite zamietnutý. Čo sa ale ešte môže stať, je teda očakávam jemný pokles, úroveň 73 700, 73 500 amerických dolárov. Potom čakám reakciu, čakám tu nejaký sweep. Očakávam push hore späť na 70, respektíve očakávam push hore na 77 200-300 amerických dolárov, odkiaľ by cena mohla začať pomaly a jemne vyklesávať na 72 000, kde by sme mohli otestovať túto úroveň a potom vlastne tento dôležitý support by sme mohli testovať neskôr. Potom ešte je možno, že by Bitcoin mohol ísť na 79k, že by spravil tzv. Fake na 80k, ale týmto som si neúplne istý, ale tých 77k, 77,5 je tam vysoká pravdepodobnosť, tých 79k a fake na 80k tiež je to možnosť, ale prikladám sa skôr tomuto scenáru. Samozrejme, aby Bitcoin vystrelil na 79 300, 500 amerických dolárov, tak si myslím, že tam by sa dali hľadať krásne shorty s take profitom na 70k. Určite sa pridať do mojej Discord komunity a rozvíjať svoj trading každý deň spolu s nami.